Často ťa vidíme na obede s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň, milí diváci. Opäť sa stretávame pri podcaste, v ktorom rozoberáme najmä dubbing, no a známe hlasy. Dnes moje pozvanie prijal herec, ktorého si moja generácia môže pamätať ako Thea Huxtable v show Billa Cosbyho, alebo tí mladší, tí súčasníci napríklad ako Howarda Wolowitza v Teórii veľkého tresku, takže nebudem to naťahovať. Roman Ferienčík, vítam ťa v štúdiu. Ahoj. Veľmi dobrý výkop, ďakujem za pozvanie. Čau. Poďme na tvoje úplné začiatky. Mohli by sme povedať, ako aj náš titulok hovorí, dubbingu sa venujem takmer celý život. Je tam to slovo takmer. Povedz nám teda, ako si začínal ako detský herec a potom ako si sa dostal k dubbingu, ak môžeš. Prvýkrát som k televízii ako takej pričuchol, mal som 4,5. Respektíve, bolo to ešte skôr. Ja som bol takéto dieťa, ktoré nemalo tú fázu, že by sa hambilo. Akože dokonca rovno som aj dospelákom týkal a babka si povedala, že to by možno bolo niečo pre neho, tak ma zobrala na nejaký casting, tam mi to tesne nevyšlo, to som mal že 2 roky. A keď som mal 4,5, babka už išla do dôchodku a povedala si, že no, ako ty sa tak nehambíš, poď ideme, a vybrali ma do filmu. Vlakári sa volal s Jozefom Kronerom, s Pavlonovým a tak ďalej. A to bol prvý taký môj vstup. Samozrejme, s dieťaťom sa ťažko robí, ale to bola tá moja prvotina. A potom neskôr na základnej škole som sa dostal do rozhlasovej družiny cez nejaký konkurs, cez, ja neviem, 2-3 kola, kde som mal za kolegov, spomeniem si Jura Hrčku napríklad, ale aj mnohých iných, Kamila Kolárika, Miša Kľučko a tak ďalej. Mnohí z nich sú dnes buď herci, alebo aspoň dubbingoví herci. A potom som sa dostal aj do dubbingu, a to je ale zaujímavé, že ako to vlastne bolo, lebo je tam niekoľko teórií totižto. Jedna, prvá je, že môj otec mal spolužiačku Anku Cicmanovú, ktorá bola vtedy asistentkou, dnes je režisérkou a spolupracujeme. A náš sused pri baráku bol Svetopluk Šablatúra, to bolo to známe dubbingové meno, a ja som sa dostal na nejaký casting v televízii. A neviem, či to bolo u neho, že on to režíroval, alebo to ona vybavovala, alebo obaja. A dostal som prvú rolu Dieťa stratené v lese v tom seriáli Chip and Dale. Bol to casting s najmladším Dančiakovým synom, ktorý je teraz môj známy, čiže takto som sa tam aj dostal. Alebo tam bol potom nejaký impuls tej rozhlasovej družiny, čo som sa neskôr dozvedel, že ma odtiaľ vyhodili, ale ja mám pocit, že som daboval skôr. Čiže možno, že otec dal tej svojej spolužiačke na mňa číslo, respektíve kontakt na mňa, a ja som potom vyhral ten casting a potom sa to začalo nabalovať. Takže práve teraz si možno dal návod tým, ktorí majú vyoperovanú hambu, že by sa mohli venovať napríklad aj dubbingu. Možno, ale ak sa môžeme dostať napríklad k porovnaniu detského herca a toho dospeláckého, keď to vieš teraz s odstupom času porovnať, aké sú tam možno iné podmienky? Neviem, aké sú teraz. Viem, že vtedy existovala tá detská rozhlasová družina, kde tie deti, povedzme od 8 do 12, niekde v tomto rozmedzi vekovom, pripravovali pedagógovia, učili nás tam intonovať, artikulovať, improvizovať, a to nám samozrejme neuškodilo, skôr pomohlo pri tej ďalšej výrobe. A potom sa tomu venovala aj Zuzka Kapráliková. Neviem, či ešte tá rozhlasová družina v rozhlase existuje, alebo už to zaniklo. Viem, že dnes existujú súkromné dubbingové školy, 2-3. Ťažko povedať, či sa odtiaľ tí absolventi dokážu niekam dostať, minimálne tí režiséri alebo herci, ktorí ich prevádzkujú alebo ktorí robia tie kurzy, by mohli týchto svojich adeptov alebo učňov tlačiť do tých zborov, lebo tam sa začína. No a viem, že kedysi teda, aj to neviem, či je dnes ešte stále, bol rozdiel v tých honorároch. Dieťa do 18 rokov štandardne malo menší honorár ako dospelák, teda človek nad 18 rokov. Čo sa týka postav, čo sa týka slučiek. Zboristi sú platení zase inak, ale to tiež už dlho nerobím, čiže neviem presne, koľko to je. Keď hodíme tvoje meno do sociálnej siete nemenovanej, tak na nás vyskočí jedno video, kde dubuješ naozaj ako neriadená strela, dávaš tie dubbingy z prvej. Určite to takto ale nebolo v tvojich začiatkoch, takže ak nám môžeš približiť, aké to bolo, keď si začínal a čím si všetkým, akými fázami si prešiel, aby si sa naozaj vycibril k tej dokonalosti.
Čo viem, tak v dabingu každý začína cez zbory. Už nie je ani tak dôležité, či príde cez rozhlasovú družinu, alebo dabingový kurz, alebo zaklope na dvere, dobrý deň, robím podcasty, robím v regionálnom rádiu, chcel by som to skúsiť. Každý začína v zboroch. A zbory sú to šmé, keď sa George Clooney a Brad Pitt rozprávajú o tom, jak niekoho zabijú alebo okradnú, tak tam vzadu, tam tí ľudia na parkovisku, to sú tie zbory. A z tých zboristov si potom režisér vyťahne jedného a ty urobíš teraz toho čašníka, ktorý príde a povie, nech sa páči káva. A z toho čašníka už je potom čašník, ktorý už je tam trikrát, lebo sa v tom podniku stretávajú. To už je v podstate malá postava, z tých malých postav sa narastá na väčšie postavy, na hlavné postavy vo filmoch, seriáloch, na známych hercov. Čiže taký je ten postup. Je tam komplikovaný ten prerod, kedy si herec povie, že už zbory robiť nebude. Lebo to si musíš povedať ty a to sa deje vtedy, keď na jednej strane máš objednávku na hlavnú postavu na pol dňa na deň a pol hodinu na to ti volá asistentka, že ťa chce na 5 hodín do zborov. A už nechceš robiť tie zbory, keď už robíš postavy, každý chce ísť dopredu, čiže musí to tam uťať a musí dúfať, že sa tam udrží, že mu to vyjde. Ale vyšlo to mne, vyšlo to Mišovi Halonovi, vyšlo to Renému Jankovičovi. Každý, kto podľa mňa robí postavy, aspoň čo ja viem, tak takto mal začínať. Snáď jediná výnimka, čo som počul, ale je Tomáš Maštalier, ktorý keď vyšiel zo školy, tak povedal, že on zbory robiť nebude a tomu to vyšlo aj bez zborov. Keď spomínaš Miša Halona, on povedal, myslím, že patrí to jemu tento výrok, že slovenský dabing ide ako keby do popredia, kým ten český ide do úzadia, čo sa týka kvality. Ako to hodnotíš ty? No ja nie som režisér, čiže ja to úplne nemám ako hodnotiť z takého uhla pohľadu alebo hľadiska ako Mišo, lebo jemu sa pri tej výrobe vystrieda o mnoho viac kolegov ako mne. Ale tak je pravda, že s tými honorármi to ide dolu vodou na oboch stranách a v tých Čechách je to ešte horšie, takže automaticky by to malo ísť dolu vodou aj na tej kvalite, lebo čím menej peňazí do niečoho nasypeš, do nejakého projektu alebo kreatívneho procesu, tak tým asi horší bude ten výsledok. Ale u nás to tiež nie je žiadna sláva a nevyzerá to dobre. Napriek tomu, že som čítal pred 4-5 rokmi riaditeľ dabingu v TVJ, pán Mitka, vyšiel s ním článok, že teda si spravili prieskum a slovenský divák je zvyknutý a chce ten slovenský dabing. Keď už si spomenul aj, že tá situácia v Česku je horšia, tam prednedávnom bol aj ten štrajk mnohých dabingových hercov. V Amerike rezonuje napríklad štrajk scenaristov a tak ďalej. Myslíš, že aj na Slovensku je možné, že herci sa vzbúria kvôli mzdám? To je veľmi ťažká otázka. Bol by som rád, keby sa to stalo, respektíve ten tlak, tá odozva z našej strany určite by mala prísť. Myslím si, že mala prísť už dávno. Na druhej strane, ono sa to už udialo pred približne 10 rokmi. Bolo jedno štúdio dabingové, ktoré si otvorilo ďalšie dve štúdia z 2-4 a pritlačili na hercov, že teda tá zámienka alebo ten dôvod bol irrelevantný, nebol dôležitý, že je nejaká kríza, to je jedno. A vtedy aj vznikla petícia u nás dabingových hercov, že teda nie, za tie nové honoráre nepôjdeme, lebo tam bola podmienka znížiť honoráre o 10%. Čiže napriek tomu, že ten honorár je v tej istej hodnote nominálnej ako z 93. alebo 4., tak prišli povedzme pred 10 rokmi a 12, ešte s tým, že o 10% menej. A ja som aj kolegom hovoril, že musíme urobiť nejaký protitlak, pretože ak to teraz prejde, tak o pár rokov sa to stane znovu. A ten protitlak sa nevytvoril a o pár rokov sa to stalo znovu. Presne to, čo som hovoril, sa stalo. To isté štúdio prišlo znovu s tým, že musíme ísť dolu. A vtedy už sa tí moji kolegovia rázne voči tomu ohradili a k ďalšiemu znižovaniu nedošlo. Nedošlo v tejto forme. Ale k tomu znižovaniu dochádza. Dabing ako taký sa robí na slučku. Slučka je 30-sekundový úsek, alebo bol. Pretože reálne už dnes nie je. Za ten 30-sekundový úsek, skrátka, buď bude mať 30-sekundový monológ, alebo tam len niečo musím povedať, treba to nadabovať. A za to je ten paušálny honorár. To nie je za 30 sekúnd môjho života alebo tvojho. To je za 30 sekúnd toho filmového života. Čiže keď sa budem mýliť, budem to robiť 10 minút. A za to mám tú paušálnu hodnotu. V 94. to bolo 50 korún československých. Dnes je to euro 49. Každý si môže nájsť, je nejaká stránka, kde je inflačná kalkulačka, tam by vám vyšlo, že 50 korún československých z 94. je dnes, myslím, že 5 eur. My máme euro 49, čiže takto na tom sme. Nehovoriac o tom, že tá 30-sekundová slučka už nikdy, takmer nikdy nie je 30-sekundová, už je skôr 40-sekundová. A to sa nebavíme ešte o tantiemoch, čo sú odmeny z repríz, a to sa nebavíme ešte o tom, že máme rovnú daň, ale vlastne my ešte z brúto honoráru odvádzame 2% do Litfondu povinne. Nie dobrovoľne, ale povinne.
Čiže také sú platové pomery na Slovensku. Čo sa týka štrajku ako takého, tu Slováci nie sú naučení štrajkovať. Sú naučení byť v predklone a no, nebudem to hovoriť. Keď sa naozaj už zúfali, rozhodnú učitelia štrajkovať, napokon je plný internet, plný krikulňov, že čo si to dovolujú, čo im nestačí. Keď to isto robia sestry alebo lekári, taká istá je odozva od ľudí. Čiže ak my si myslíme, že my sme nejaký prajný národ, tak ja si to úplne nemyslím. A to isté si vlastne široká verejnosť myslí aj o umelcoch. Lebo si prečítajú titulok, že ten alebo tá zarobila 100 000. Ale je špička vo svojom obore a platí to niekto úplne iný. Platí to súkromná spoločnosť, ktorá vie, že sa jej to oplatí. A to je človek, ktorý študoval konzervatórium, strednú školu a vysokú školu muzických umení, hej? Čiže študoval 8 rokov na to, aby bol niekde a ešte je v tom fachu aj najlepší. Tak z týchto peniaze zaslúži. Myslím si, že ten záver toho je jasný. To vždy dvihne tlak, prepáč. Je mi to jasné. Asi preskočím teda otázku, či sa dubbingom dá uživiť, lebo myslím si, že si nám to zodpovedal. Myslím, že už nie. Už sa k tomu treba nabaliť niečo iné. Kopec mojich kolegov robí v divadle, bo divadle je láska, ale nie je žiadnym tajomstvom, že z divadla ten umelec nevyžije. Hej? Čiže sú tam bokovky, chcú hrať, chcú točiť. Samozrejme, veď ostatne to študovali alebo k tomu smerovali. Čiže majú to divadlo v úvodzovkách za pár drobných, chcú byť pred kamerou, tam sú tie peniaze. Dubbing je taký, že ti vyplní ten voľný priestor počas tej pracovnej časti dňa. No a do toho potom to ide o tie reklamy. Tie peniaze robím na reklamách, nerobím ich na dubbingu. Kde by si umiestnil v rámci hereckého umenia dubbing u teba? Ako vysoko a ako je veľmi dôležitý u teba? U mňa? Z môjho osobného hľadiska... Dubbing je vždy len doprovodom toho originálu, čiže snažíme sa to uľahčiť deťom, ktoré nevedia čítať, dôchodcom, ktorí nevidia na titulky, ľuďom, ktorí nepoznajú tú zahraničnú reč alebo ten originál, to originálne znenie, ten jazyk, alebo ľuďom, ktorí to chcú mať zapnuté iba ako podmas. Čiže keď si chcem pozrieť dobrý film, nepotrebujem k tomu dubbing. Stačia mi k tomu titulky a pustím si to v origináli. Ak je to angličtina, môžem titulky aj vynechať. Hej? Čiže u mňa dubbing ako takto, ale chápem jeho dôležitosť v tom, čo som hovoril pred chvíľou. Načetol si už trochu slovenskú náturu, tak poďme ju rozobrať ešte ďalej. Často na sociálnych sieťach sa objavujú komentáre ľudí a mnohí sa vyjadrujú dosť kriticky k slovenskému dubbingu. Ako ty reaguješ napríklad na takýto ľudí, že nech už spravíš čokoľvek a akokoľvek nadabuješ, ľudia majú mnohí zafixované, že nie, slovenský dubbing radšej je originál a nič tento názor u nich nezmení. Nemám s tým problém. Nech si človek myslí, čo chce, svojim kamarátom a známym ľuďom, na ktorých mi záleží, tak tým vysvetlím, že ten dubbing tu je práve pre tie deti, pre tých starých ľudí a pre týchto. A každý, kto ho nepotrebuje, nie je nútený ho pozerať. Dnes už je toľko možností, že nemusíš pozerať akýkoľvek titul v dubbingu. Môžeš si ho nájsť v originálnom znení. Poďme možno vysvetliť aj našim divákom, ktorí nás pozerajú, počúvajú, že to dubbingové umenie naozaj nie je úplne jednoduché. Ten, kto si to vyskúšal, tak naozaj už asi vie, že predsa len to nie je až také jednoduché, ako si myslel. Čo to obnáša všetko? Už myslím od toho triafania sa do úst a tak ďalej, ak nám to vieš načrtnúť. A ak to môžem ešte upresniť, aké také najväčšie úskalia sú pri dubbingu? Čo je taká najväčšia výzva? No úplne už sa mi to nehodnotí, akože nemám už ten odstup, lebo robím to strašne dlho, čiže niektoré veci sú pre mňa akoby samozrejme, pritom pre lajka by mohli byť komplikované až veľmi ťažké, ale napríklad prvá vec je, že mám akýsi spínač. Ja hovorím, že zadarmo ako huba narastla, ale keď prídem do štúdia, alebo kde je potrebná tá spisovná slovenčina, tak to viem to prepnúť. Ináč mám nejaký mix, čo ja viem, bratislavského prízvuku alebo niečo také. Čiže tá spisovná slovenčina určite iritujú, ja neviem, síkavky alebo račkovanie. Je to skrátka niečo, čo človeku pod nejakej dobe môže ťahať ucho. S tým ale to je predispozícia, čiže s tým sa nedá úplne veľa robiť. A čo, mikrofonický hlas je tiež predispozícia, že to musí na ten mikrofón ísť. Čo ja viem, veľmi dlho som sa počúval, ako intonujem, ako reaguje moje telo, keď sa smejem z plných plúc. Vedome som sa snažil zapamätať si, čo sa deje s bránicou, čo sa deje s bruchom, s hrdlom a tak ďalej. A tak som sa to naučil, lebo malé deti sa ti nevedia na povel smiať tak, aby to bolo prirodzené, uveriteľné. Takisto ma, keď som začínal, šteklili pod pazuchou kolegovia starší, hej, že zasmej sa. Plač je o čosi jednoduchší, lebo to sú len také vzliky. Ale samozrejme je ťažké, keď tá scéna, alebo keď tej scéne ten herec ide do nejakého afektu. Keď je to šialený psychopat, ktorý kričí 10 minút v kuse, je to náročné. Keď je to herec, ktorý má
nejaký tyk alebo kokce. To je náročné, lebo sa to tam ťažko triáfa. Čiže ako náhle človek nájde ten spôsob alebo tú reč tela, ktorú ten herec má, je vodiaca, tak to potom ide jednoduchšie. Istú chvíľu, ale určite trvá, kým si človek tak navykne na tú natúru toho herca. Kedy si to bolo tak, že ti požičali VHS-ko a podobne, keď ešte VHS-ky boli a si pozrel naozaj aj ten film dopredu. Teraz je skôr taká, nazval by som to, pásová výroba a naozaj sa ide podľa mňa rýchlejšie. Väčšinou sa teda stane, alebo je ešte šanca, že ti pustia tie slučky dopredu, aby si vôbec zvykol na tú emóciu a podobne, alebo sa naozaj ide úplne, že sprave je? Keď som bol mladší, keď som bol povedzme tínedžer, alebo tesne pred, no bol som tínedžer, tak tiež som dostával tie VHS-ky, keď som mal nejakú hlavnú postavu v nejakom, alebo veľkú postavu v nejakom ťažšom filme. Tak áno, možno, že to tak dnes tí mladí, najmladší herci ešte stále majú. Ja už nie, ale vidíme tú slučku, alebo tú sekvenciu, alebo časť filmu dopredu, napríklad keď sa robia castingy pre tie streamovacie spoločnosti. Tak tam to je, že najprv ti pustíme celú tú sekvenciu, polminútovú, minútovú, ty si ho len vypočuj a potom to až nahráme. Ale celý film už nie. Poďme teraz k tým postavám, ktoré pravidelne dabuješ, je to Jonah Hill alebo Joseph Gordon-Levitt a tak ďalej, Kevin Hart napríklad. Keď už menujeme toto portfólio, tak a ty si ukázal teda, že vieš byť výbušný. Kto sa ti viac dabuje? Takýto impulzívny ľudia alebo taký emotívny herci alebo také naozaj, nazvem to opäť, neriadené strely alebo to skôr taký tí uhladení herci? Kevin Hart je ťažký, lebo on je veľmi expresívny, je veľmi energický a je to únavné aj pre mňa. Ale nebudem hodnotiť seba po hereckej stránke, na to sú iní. Každopádne mám za sebou tie roky praxe, čiže dovolím si tvrdiť, že technicky tú robotu mám zvládnutú. A mnoho postav vo filmoch je aj takých, že príde na 5 minút, ale rozpráva strašne veľa, strašne rýchlo. A to volám tak, že za trest. Lebo nie je to úplne, že na kšeft, nezarobím, ale aj sa nadriem. Čiže to je niečo podobné ako Kevin Hart, ale to je aspoň hlavná postava. Niekedy prídem na výrobu, kde mám robotu za 20-30 eur a je to ťažké, lebo ten herec alebo tá postava hovorí veľa. Kdežto tie starodávne, westernové, mlkvé typy, hej, ktorý len povedal jednu vetu a ukončil scénu, tak tí sú zase naopak takí za odmenu. Dnes už sú postavy v tých seriáloch a filmoch takí, že ja hovorím, že sú len do počtu, aby sa naplnili nejaké kvóty. A to sú takí, že on nikam neposúva dej, on ani veľa nehovorí, iba kde tu sa objaví, povie jednu vetu, to sú tie za odmenu. Jasné, že sa mi to robí ľahšie. Ak sa môžeme premosiť ďalej, vyber si jednu postavu alebo jeden film, ktorý v tebe tak najviac zarezonoval z tých, čo si daboval, a povedz nám aj to, že prečo. No, tak to je ťažké, lebo bolo toho veľa a veľa už aj vypúšťam a veľa balastu sa okolo toho aj robí. A nedám asi úplne, že jeden, ale pre mňa bola dobrá výroba, keď bola dobrá partia. A to bol ten Cosby, to bolo fajn, to bol prvý velikánsky seriál. Mal som predtým pár menších, takže to bolo super. Ivo Gogal bol pre mňa inšpiráciou, je pre mňa inšpiráciou aj dodnes. S tou istou režisérkou, so Štefaniou Gordoličovou, sme potom robili tie roky 70., kde sme boli výborná partia, to sa robilo veľmi dobre. Takže to na to rád spomínam. Teraz bol ten Big Bang Theory, čo sme boli tiež takí ešte stále mladší, takže to bolo tiež dosť fajn. Ale z tých filmov, čo ja viem, ono sú také, že sú dobré, ale nie sú známe. Veľmi sa mi páčil Wind River, ktorý bol na Jojke, tam som robil Jeremy Renner v jeden, dva, tri filmy. Nie je to úplne môj herec, dokonca si myslím, že aj som o tom presvedčený, že Majes Majesky, náš kolega alebo môj kolega Majesky sa na ňo hodí lepšie, ale to bol výborný film, ten sa mi ľúbil, ten bol taký temný, tá hudba tam nebola takmer vôbec, takže ten mi tak posledne rezonuje, ale to som robil možno, že pred rokom dvomi. Všimol som si takú zaujímavosť, že vo filme 60 sekúnd si pre konkurenčnú televíziu nadaboval inú postavu a v zápätí o 2 roky neskôr na televízii JOJ si daboval prakticky postavu, ktorá bola bratom Nicolasa Cagea. Že ako si spomínaš na toto, kde si paradoxne teda naozaj nadaboval dve rôzne postavy v rôznych produkciách? Spomínam si na to úplne jasne. Angelina Jolie bola na blond a mala dredy a vyzerala super. To, že som pre jednu televíziu daboval v tom istom filme jednu postavu a pre druhú televíziu inú, v tom istom filme sa mi stalo nie raz. Ešte by som si vedel predstaviť jeden nejaký road movie o troch tínedžeroch, ale neviem, ako sa už volal. A možno sa to stalo ešte niekedy. A dokonca
sa mi stala aj taká situácia v telenovele pre to je jedno, ktorú televíziu, kde som mal malú postavu a tá sa občas objavila, povedzme, každý piatý diel a potom mi teda dali ďalšiu postavu a samozrejme, že oni sa stretli. A bol tam medzi nimi vekový rozdiel, jedného som robil tak akože hlboko a druhého tak akože vyššie, tak som sa porozprával sám so sebou. Sa to podobne stalo aj Jozefovi Vajdovi v Expendables taktiež, takže o tom sme sa rozprávali hneď v prvej časti. Ak sa môžeme posunúť ďalej, tak ty často aj rozprávky dabuješ, napríklad Flina Rydera Na vlásku. Ako si spomínaš na toto? A prepáč, ešte doplňujúca otázka. Keď si potom budeme rozobrať tie hrané filmy a rozprávky ako také, že čo sa ti dabuje lepšie? Kreslenky sa dabujú, začnem odzadu. Kreslenky sa dabujú lepšie, lebo nie je tam až taký dôraz na ten synchron. A dá sa to schovať, pri kreslených filmoch sa dá schovať aj za rôzne pazvuky, keď som krátky, ešte tam dám smiešik alebo nejaký pazvuk a tak ďalej. Pri tom hranom to nie je až tak možné, alebo nie je do takej miery, ako pri tých kreslených veciach. A na vlásku si spomínam, to bolo približne pred 10 rokmi, v podstate mi ten titul dopomohol k zbaleniu mojej poslednej priateľky. A kreslenky robím, robia sa mi dobre, robia sa ľahšie. Zhodou náhod teda na vlásku bola produkcia do kín, čiže tam to išlo ťažšie, pretože produkcia do kín sa robí so zreteľom na to, že divák to bude pozerať na tom plátne a nie v telke. Čiže keď pozeraš na tú telku, ústa toho herca majú pár centimetrov, ale na tom plátne majú, čo ja viem, 4 metra. Čiže tam ten synchron bol veľmi dôležitý, takže tam sa šlo veľmi pomaly. Keď si spomenul produkcie a tieto zahraničné, niektoré si teda naozaj dajú pozor a bazírujú na to, aby tá kvalita bola zachovaná s originálom. S týmto určite máš skúsenosti, tak nám vieš k tomu povedať niečo viac? No tam sa robí o mnoho pomalšie. Všetky tie produkcie, ktoré idú do kín, sa robia výrazne, výrazne pomalšie. Môžem v úvodzovkách alebo okrajovo zabrúsiť do tých priemerov a ja mám pocit, že Hviezdne vojny sa robia približne 4-5 slučiek na hodinu, kdežto telenovelu, keď som sám, dvaja môžeme spraviť 35 slučiek za hodinu. Keď som sám, úplne si nepamätám nejaké rekordy, ale viem, že som sa dostal k nejakým 50-60 slučkám za hodinu. Čiže je tam veľký rozdiel v tom, ako tá práca odsýpa kvôli tomu, že pre akú produkciu to je, aký je tým pádom dôraz na tú kvalitu. Čo sa týka rozprávok ako takých, vzniká tam aj také porovnanie s tými americkými hercami, ktorí majú konečne príležitosť taktiež niečo nadabovať? Že je to aj u teba taká tendencia sa porovnávať s tými americkými hercami, napríklad, ktorí konkrétne tú istú rozprávku dabujú? Nie, neviem si to vôbec predstaviť, pretože asi v Amerike je vybratý ten herec a je to známy herec, ktorý má povedzme miliónové honoráre alebo vysoké honoráre, je to relevantné meno v tej branži, rešpektovaný herec, tak on už je priamo obsadený na tú postavu, aby tam vdýchol to svoje a za to má ten vysoký veľký honorár. Ja som niekto, kto vlastne to len preloží, alebo teda má to dať do toho nášho jazyka a má sa mu čo najbližšie podobať. Aj ten honorár tomu zodpovedá. Nevidím, ako by som sa mohol porovnávať vôbec s tým pôvodným znením alebo s tým hercom. Totiž to, lebo on už utvorí ten charakter tej postavy, aj keď je kreslená. A ja už idem len za tým, čo už je vytvorené. Ja to nevytváram. Takže nevidím, ako sa môžem porovnávať. Možno jednoho dňa, ak slovenskú animovanú rozprávku predabujú do amerického znenia, alebo do anglického znenia teda, tak potom budeš ty tou inšpiráciou pre toho amerického herca. Kto vie? Teda, možno apelujem teda, aby vznikli aj slovenské kreslené filmy. Možno, že ja budem mať potom slovenský honorár a on bude mať ten americký. Ďakujem Uvidíme. Pekne. Uvidíme, alebo sa to otočí. A ak môžeme zabrúsiť napríklad do tej témy, viem, že komentuješ, nenazval by som to teda dubbingom, ale skôr komentáre robíš k pokru. Ako takému. Ako si sa k tomu dostal? Či je poker tvoja vášeň? Ja som hrával poker dlho. Hrával som asi 10 rokov. Začal som asi pred 15. Ja som sa sťahoval a pred barakom mi práve vyrástlo najväčší pokrový klub na Slovensku. A tam som aj spoznal pár ľudí, ktorí si povedali, že nie je tu nikto, kto by ten pokrový klub alebo tú pokrovú scénu na Slovensku a v Čechách propagoval. Tak spravili malú produkčnú spoločnosť, ja som im pomáhal. Bol som normálne platený ako externista, nechcel som tam mať nejaký podiel. A tá spoločnosť pokračuje dodnes a spolupracujeme nejakým spôsobom. Nahrávame nejaké pokrové diely postrihané z tých turnajov a takisto aj komentujem cez kanál dotyčnej produkčnej spoločnosti Živé turnaje.
Taktiež sa venuješ historickému šermu, respektíve spolupracuješ s nimi. Nedávno práve teraz mali bratislavské korunovačné dni. Čo nám vieš povedať k tomuto? Spolupracujem s takým umeleckým súborom Tostabur a oni sa venujú takýmto predstaveniam, kde majú rozprávky, hrané, šermiarske nejaké súboje, turnaje na koňoch. Dievčatá tam spievajú, tancujú, sú tam nejaké renesančné či stredoveké tance a tak ďalej. Skrátka umelecký súbor historického šermu a tanca a ja im pomáham s tým, čo mi ide najlepšie, čiže rozprávam do mikrofónu a čítam. Vrátim sa ešte k tomu, čo si predtým spomenula, konkrétne slovo balast. Často sa kúpujú balíčky filmov, kde je teda na Ačkový titul naviazaný nejaký ten, alebo séria Bčkových filmov, tak nám môžeš toto priblížiť? Ja viem o tom veľmi málo, ale neviem si predstaviť, ako inak by to mohlo byť, keď robíme tak veľa tých zlých titulov a keď si človek pozrie program, čo ide o pol tretej, o pol štvrtej v noci, tak to sú presne tie filmy, ktoré tá produkčná spoločnosť nejakým spôsobom vytvorila a ďalej nemá čo s tým, nikto by to samostatne nekúpil, tak to prihodia do balíku k tomu Ačkovému titulu, o ktorý je záujem. Čiže neviem, a v akom je to pomer, že keď chcete Terminátora 2, musíte k tomu kúpiť Zubatú vagínu, alebo čo ja viem, človek, taký film sa volal, existoval, aj som tam niečo robil. Romantika. No, čiže musia to asi nabaliť takto tie spoločnosti a keď už to tá televízia u nás má, tak čo s tým, nie? Tak to nadabujeme a pustíme to o pol štvrtej. Máš tendenciu, lebo keď dabuješ tie slučky, nemáš evidentne šancu vidieť celý film. No by som nechcel už ani. Nemám čas hlavne. Teda máš tendenciu si niekedy pozrieť aj to výsledné dielo, čo si nadaboval, keď vieš, že aha, ide film, ktorý som daboval. Ale áno, občas sa to stane. Sú. Nechcem to priemerovať, ale samozrejme, že občas robím aj niečo, čo ma baví. Ale nie, že niečo, že robím film, ktorý ma zaujme. Samozrejme, môžu to byť hrané veci, ten Wind River som spomínal, ten bol dobrý. Pozrel som si Trona, ten remake novší, čo ja viem. Pozrel som si tie Jump Street. Pozriem si veci, kde dabujem tú hlavnú postavu. Pokiaľ to nie je úplný nezmysel, tak idem to zhodnotiť aj z tohto dôvodu. A môžem si pozrieť aj niečo, kde nerobím, alebo kde robím niečo úplne maličké. Akože nepozerám to kvôli tomu, že ja tam robím. O tom mi už naozaj nejde, ani mi nikdy nešlo. Ale nie je podmienka, že nebudem to pozerať, lebo tam robím. Ani naopak to nefunguje. Nechal si sa niekedy uniesť natoľko vývojom deja filmu, že si sa rozčulil, ako ten film plynie a by si chcel, aby mal alternatívny koniec napríklad? Nie. Toto mi je jedno, nad týmto vôbec neuvažujem. To je, ako mám ten spínač na tú spisovnú slovenčinu, tak proste prídem do toho štúdia a je to robota. Takisto keď sa pomýlim, tak nejdem tancovať a ospravedlňovať sa a vysvetľovať prečo. Skrátka, okamžite ideme znovu. Celá tá slučka je proste ostrá a najviac mi to pripomína asi šprintera, ktorý musí reagovať na ten výstrel. Skrátka, ja mám na ušiach tie slúchatka a počujem, kedy ten môj herec hovorí, ale idem aj podľa obrazu. Čiže idem podľa zvuku a obrazu a vtedy musím to trafiť. V závislosti o to, aké pomalé mám reakcie, tak o to som neskorší. Potom o to viac má robotu zvukár, ktorý ma musí posúvať, alebo ideme ešte raz. Ale tá robota je o tom, že sa mýlime a hľadáme tu, kde sa nepomýlime. Čiže není dôvod strácať čas po tom, ako sa niekto z nás pomýli. Ideme znovu na štart a čakáme na ďalší výstrel. Keď zvykneš dabovať teda aj tie menej kvalitné filmy, alebo kvalitatívne teda na nižšej úrovni, irituje ťa niekedy slabý herecký výkon, alebo snažíš sa tomu hercovi pomáhať, alebo sa držíš vyslovene jeho štýlu hrania? No, ja nie som vyštudovaný herec, čiže ja nebudem hodnotiť, mi to neprináleží, príde mi to nemiestne, aby som ja hodnotil niekoho herecké výkony, či už kolegov, alebo zahraničných hercov. To znamená, že týmto smerom nejdem a ja som zastanca toho, že ten dubbing nemá dotvárať ten film. Ja si myslím, že ten dubbing má byť sprievodným k tomu filmu a k tomu originálu. To znamená, že ak niekto hrá dietne, ja nebudem za neho dohrávať niečo, pretože on sa tak rozhodol a ten režisér a celý ten štáb a ten tím, ktorý to natočil, sa rozhodli, že takto je to dobre. Poďme na tú reklamu. Venuješ sa jej často. V čom sú napríklad také... Vieš tam nájsť paralely k tomu klasickému dubbingu filmu a v čom sú tie odlišnosti? Respektíve, čo je pre teba, opäť otázka, že čo je pre teba väčšia výzva? Naozaj tam asi musíš emócie a tak ďalej vykresliť na pomerne krátkom čase a tak ďalej v tej reklame. Je dobré, keď
keď sa špekuluje, keď sa vymýšľa pri tej reklame a keď ten režisér alebo ten tím na druhej strane skla, keď vedia, čo chcú, keď to vedia sformulovať. Je to znovu je to o tom, že som na tom štarte, čakám na výstrel, čiže zadaš mi požiadavky, aké emócie tam chceš počuť, ja to vyskúšam. Môžeme to urobiť 5 krát, môžeme to urobiť 15 krát, mi to je jedno. To štúdio je väčšinou prenajaté na hodinu, čiže ja som hodinu váš a vy môžete skúšať, čo chcete, hej? Samozrejme, že po istom čase už mi dojde trpezlivosť, ale to nie je v zásade môj problém. Čiže podobnosť je v tom, že som orientovaný na výkon a chcem to tam dostať. Či je to vypätá scéna vo filme, alebo potrebujeme dostať tú emóciu na ten 20 či 30 sekundový úsek v tej reklame. Hej? Samozrejme, z finančného hľadiska je neporovnateľná tá reklama, ktorú robím do hodiny, alebo reálne za 5 minút či 15. A keby som to porovnal s tým 30 sekundovým úsekom v tej jednej slučke, hej, tak ten finančný aspekt je úplne jednoznačne na strane tej reklamy. Ale iné nejaké čo, kde mám väčšiu motiváciu, to tak nefunguje, že čo robím radšej alebo čo robím viac, čo je ťažšie, všetko robím naplno na 100%. Ten herec príde a je jedno, či príde robiť reklamu alebo film, aj tak si zo sebou prinesie všetky dlžne, všetky správne intonácie, všetky mekčenie. To nie je robota, kde vieš, že môžeš ísť na pol plynu. Úprava dialógy môže vzniknúť v texte preklep, ja ho tiež sa môže stať, ale do finálneho znenia neprejde. Buď to bude opravené, alebo to bude urobené na prvýkrát tak, jak to má byť. Opäť sa vrátim k tým seriálom, ktoré zvykneš dabovať. V súčasnosti, rok, dva dozadu, veľmi rezonovali Hry o tróny. Tam si teda daboval Ramseyho Boltona, ak sa nemýlim. Ako sa ti spolupracovalo na tomto seriáli pri dabingu? A doplnková otázka. Viem, že originálni herci dostávali časť scenárov, prípadne alternatívne konce, nevedeli, ako to s nimi dopadne. Ako to bolo v tej slovenčine prípadne? Aké sú tie odlišnosti? No ja mám pocit, že my sme vtedy dabovali sériu, ktorá už bola hotová, ktorá už bola... No ja som to už videl. Čiže otázka je, kde som to videl, kde som to mohol vidieť. Asi to bolo na HBO skôr v angličtine ako v slovenčine, takže povedzme, že som to videl na HBO. Hej. Čiže asi už nebol úplne dôvod skrývať vlastne ten vizuál. Čiže ja si myslím... Na 99%, že my sme mali už celé kvázi plátno, že nemali sme tam nejaké prekryté veci alebo niečo z pozadia a tak ďalej. Že konkrétne Hry o tróny už sme mali plný vizuál. Ale sú filmy alebo sú seriály pre iné streamovacie spoločnosti, ktoré ešte len ich čaká, ja neviem, celosvetová premiéra. A tam naozaj nedávno bol ten Michael B. Jordan, myslím, že som mal vlastne celé plátno bolo čierne, iba cez ústa som mal malý otvor a videl som, a oni mi povedali, že to je ten tvoj herec, tak urob to. Tak áno, sluchátka som počul, že je to on, ale vlastne to mohol byť hoci kto iný. Nevidel som nič. Ako sa ti presne dabuje takto do tmy, keď nevieš prakticky uchopiť ako keby úplne tú emóciu alebo dianie na plátne? No... Opäť sa vraciame k tomu, že ten herec to zahrá nejakým spôsobom už tým, ako to povie. Čiže to, že ja nevidím jeho mimiku, je mínus, ale ak tam tá emócia je, ak je v hlase, tak ja sa snažím primárne... Ja dabujem, čiže ja napodobňujem emóciu v hlase, nie emóciu v obraze. Čiže mne v zásade tá emócia v hlase stačí. Ďalší úspešný seriál bol Teória veľkého tresku. Ako sa ti daboval Howard Wolowitz? Dobre, my sme tam boli zohratá partička, čo sa poznáme roky z dabingu, takže nikto to tam nebrzdil a... ale nesrandujem, niekto to tam brzdil. Ale bolo to veselé, bolo to vtipné. Robili sme, koľko ich bolo, 10-11 sérií, takže sme sa zabavili, bolo to fajn. Ja som zvedavý, kedy znovu vypadne taký dobrý seriál nejaký, lebo naozaj taký, že také dlhé seriály a populárne, takých je naozaj málo. Môže to byť ten Cosby, ktorý bol v podstate prvý sitcom, ktorý som ja ako malé dieťa videl, Priatelia, tí sú nesmrteľní, nekoneční, a tento Big Bang Theory, tak uvidíme, že aký bude ďalší seriál, takýto dlhotrvajúci. Uvidíme určite. Pripravil som si pre teba takú malú záludnosť, keď už sme spomenuli práve Howarda Wolowitza. Mm-hmm. Vedel by si nám skúsiť zaimprovizovať nejakú scénku, prípadne presne ten istý prednes Howarda dať do toho, keď stretneš napríklad prvýkrát Penny, pretože on naozaj nadbiehal tej prvé série taktiež. Mm-hmm. Či si to vieš predstaviť a či nám to vieš nejako zaimprovizovať. Absolútne text a všetko je na tebe, len do toho daj ten drive. Jasné, jasné. Predstaviť si to úplne viem a je to úplne zlá predstava a nerobím to.
ani ten text by som si mohol vymyslieť, ale nerobím to a neurobím to ani teraz, prepáč. To vedia aj moji kamaráti, že ja to, čo robím, tým sa živím, to robím za peniaze, nerobím to na povel a nerobím to ani pre dievčatá, ktoré keď sa dozvedia, že čím sa živím, takže mi povedia, že povedz nie, a povedz niečo, no nepoviem. Akože ani ako Havard, ani ako Alf, ani ako nikto. Ja som v civilnom živote ja a toto robím, jukebox robím v štúdiu, kde ma za to platia. Takže ak naši diváci si ťa chceli počuť ako Havarda, môžu si zapnúť napríklad staršie časti teórii Veľkého Tresku. Roman, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel medzi nás a že si nás teda obohatil tvojimi skúsenosťami. OK, ďakujem teda. Ak myslíš, tak dobre, díky. Áno, myslím si to a ďakujem aj vám, milí diváci, že ste nás sledovali a budeme sa na vás tešiť aj na budúce. Takže dovidenia.